Ahojte investori! Dnes sa ponoríme do sveta technologických gigantov, ktorí majú potenciál nielen zmeniť náš svet, ale aj portfólia nás, investorov. Hovoríme o spoločnostiach, ktoré tvoria základ umelej inteligencie, cloudu a polovodičov. Prečo by mali patriť do vášho portfólia? Lebo budú ovládať technologický svet zajtrajška. Pripravte sa na zaujímavé fakty, jednoduché vysvetlenia a hlavne investičné inšpirácie. Poďme sa pozrieť na prvú spoločnosť v zozname: Google, majster dát a AI. Google je pre väčšinu ľudí len vyhľadávač. Ale keď sa na to pozrieme ako investori, Alphabet, teda materská spoločnosť Google, je obrovský technologický kolos, ktorý zasahuje takmer do každého kúta digitálneho sveta. Google už dávno nie je len o reklame. Má svoj cloud, Google Cloud, ktorý konkuruje Amazonu a Microsoftu. V AI investuje do vlastného modelu Gemini, ale aj do výskumu cez DeepMind, ktorý vytvoril aj známy AlphaGo. YouTube patrí im úplne celý a ten dnes generuje miliardy dolárov z reklamy, predplatného aj obsahu. Keď si to zhrnieme, Google má stabilné príjmy z reklamy, rastúce segmenty ako cloud a AI a jednu z najsilnejších pozícií v oblasti dát na svete. A čo je na tom najlepšie? Ich biznis model je veľmi ziskový, majú obrovský cash flow a neustále reinvestujú do budúcnosti. Pre investora je to jednoducho firma, ktorá dominuje dnes a zároveň stavia základy technologického zajtrajška. Ak veríš v silu umelej inteligencie, cloudu a dát, Alphabet by určite nemal chýbať v tvojom portfóliu. Pozrieme sa na druhú spoločnosť a je ňou Nvidia, kráľ čipov a AI revolúcie. Keď sa dnes povie umelá inteligencia, väčšina investorov si ako prvú firmu predstaví práve Nvidiu. A to nie náhodou. Ich grafické čipy, teda grafiky, sú absolútne nevyhnutné pre vývoj aj chod moderných AI systémov. Používa ich ChatGPT, bežia na nich superpočítače. Sú základom pre gaming, vizualizácie aj dátové centrá. Nvidia sa zmenila z hernej firmy na technologického lídra budúcnosti. Investuje do autonómneho riadenia aut, vývoja vlastného softvéru pre AI, ale aj do robotiky a cloudu. Ich rast za posledné roky je šialený. A ak AI naozaj bude dominovať technologickej budúcnosti, tak Nvidia bude pritom ako jeden z hlavných hráčov. Prečo ju sledovať ako investor? Spoločnosť má explozívny rast tržieb, silné vedenie a stále viac oblastí, ktoré na nich technologicky závisia. Treťou spoločnosťou je Oracle, tichý líder dátového sveta. Oracle je možno menej sexy firma pre bežného človeka, ale vo svete dát, cloudu a biznis softvéru sú úplne kľúčoví. Stoja za množstvom podnikového softvéru. Ich databázové systémy využívajú korporácie po celom svete. A teraz sa silno tlačia do cloudových služieb a AI pre biznisové prostredie. Čo je na Oracle zaujímavé pre investorov? Majú stabilné príjmy, pretože firmy platia mesačne za softvér. Ich nové partnerstvá s AI firmami a rozvoj cloud infraštruktúry ukazujú, že idú s trendom. Nie je to firma, ktorá robí virálne produkty, ale je to chrbtica firemného IT. A to znamená spoľahlivosť, stabilitu a dlhodobý potenciál. Štvrtou spoločnosťou je spoločnosť AMD, ambiciózny vyzývateľ. AMD je dnes jedným z hlavných konkurentov Intelu a dokonca aj Nvidie. Za posledné roky sa im podarilo obrovsky vyrásť, a to vďaka šikovnej stratégii a vývoju výkonných čipov. Vyrábajú procesory pre počítače aj herné konzoly. Ich čipy sú populárne aj v dátových centrách a serveroch. A čo je dôležité,
vstupujú aj do AI segmentu. Sú flexibilní, inovatívni a majú silnú víziu. Ich CEO Lisa Su je často označovaná ako jedna z najlepších technologických líderiek súčasnosti. Investori sledujú AMD kvôli silnému rastu, technológií porovnateľnej s konkurenciou a expanzii do nových segmentov, ako je umelá inteligencia a výpočtová sila. Päticu uzatvára spoločnosť Samsung, globálny gigant s tichou silou. Samsung mnohí poznajú najmä ako výrobcu smartfónov, ale to je len špička ľadovca. Za značkou Samsung sa skrýva obrovské impérium technológií. Sú najväčší výrobca pamäťových čipov na svete. Majú silné postavenie v oblasti displejov, polovodičov aj 5G technológií. Ich technológie nájdete v tisíckoch zariadení, o ktorých ani neviete. Samsung intenzívne investuje do výskumu v AI, robotike, ale aj do zdravotníckych technológií a čipovej výroby novej generácie. Z pohľadu investora je to diverzifikovaná spoločnosť s obrovskou výskumnou kapacitou a silným vplyvom na celý svetový technologický reťazec. Tak čo? Veríte v budúcnosť technológií? Tieto firmy nebudujú len produkty. Budujú budúcnosť, ktorú budeme všetci používať. Google mení svet dát. Nvidia je mozog umelej inteligencie. Oracle drží biznisový svet pohromade. AMD inovuje na každom kroku. A Samsung tento celé napája čipmi. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zdieľať ho s niekým, kto sa zaujíma o investovanie do budúcnosti. A ak chcete ešte viac investičného obsahu, mrknite na môj Patreon, odkaz nájdete v popise. Vidíme sa pri ďalšom videu. Investujte múdro.